Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť nejaký rybársky e-shop, ktorý sa volá X-Carp, kde predávajú rybárske potreby pre kaprárov. Ja som teraz chytil pár kaprov, len teraz napúšťali na malom jazere vo Vajnoroch, tak sa dá chytať len na dvojke, na veľkom jazere, len tam som nemal ani záber. A radšej chytám dravcov, len tie sa môžu chytať až od júna. A zadarmo mi nikto na strahy ani nič nedá. Za videoreklamu, videorecenziu. Ale všetko nájdete pod videom, v texte, v popise. Čo sa týka odkazov, ale tie treba skopírovať alebo otvoriť. A nájdete tam aj kontaktné údaje alebo kontaktný formulár, ktorý tiež treba otvoriť. Tak vám veľa odporúčam. Máte tu podľa výrobku. Rybárske potreby, rybárske návnady a nástrahy, ktoré ma zaujímajú. Ale majú tu aj iné veci, ako sú Tašky, PVA materiál, rybárska bižutéria, signalizátory, stojany. Všetko sa dočítate a dozviete pod videom, keď si rozkliknete odkaz, teda text, popis pod videom. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Tuto majú boilisy. Ja teraz nemám nadväzec. Teraz dávam veci na háčik. Nie pod háčik. Ale nikto mi na strahu zadarmo nedá za videoreklamu. Ja teraz chytám na medové pufiny plávajúce. A medovú kukuricu. Nikto mi žiadnu plávajúcu na strahu zadarmo nedá. Ale len takú, čo sa dá aj napichnúť na háčik. Len dať pod háčik na nadväzec, lebo nadväzec teraz nepoužívam. Majú tu hotové boilies, chytacie boilies v dipe. Tuto sú plávajúce boilies. Tak vám veľa odporúčam skopírovať si alebo otvoriť si odkazy, ktoré sú pod videom v texte v popise. Tu je rohlíkové boilies. Česnak, halibut, jahoda, jablko, všelijaké príchute. Tak vám veľa odporúčam. Všetko potrebné sa dočítate pod videom. Tuto máte tašky všelijaké. Ja teraz musím všetko nosiť na veľké jazero vlastne zo záhrady. Keďže chytať sa môže až od 28. vo Vajnoroch na jednotke. Iba na veľkom jazere sa môže chytať. Tak všetko musím nosiť v kýbloch a v igelitkách a podobne. Rásosky a všetky tieto veci. Tu máte stojany na prúty. Ale ja aj tak z týchto videí nič nemám. Ani za videa nikto nič neplatí. Tak to by asi bolo všetko.
Čo sa týka mojej videoreklamy, videorecenzii pre e-shop X-Carp, vlastne rybárske potreby pre kaprárov. Všetky potrebné informácie a odkazy nájdete v texte v popise pod týmto videom. Tak vám odporúčam skopírovať odkaz alebo otvoriť odkaz. A mňa poteší aspoň komentár, odber, like a podobne. Keďže nič iné z týchto videí nemám. Ani nikdy nebudem mať. Ale čo narobím. Keďže všetci si zo mňa len srandu robia. Každý si zo mňa len srandu robí. Ale odporúčam vám rozkliknúť text popis. A odporúčam všetkým rybárom, ktorí radi chytajú kaprov, tak to by asi bolo všetko. Všetko potrebné sa dozviete v texte v popise. A odkazy, linky treba zamodriť a skopírovať do vyhľadávača alebo dať si otvoriť odkaz. Ale to už vy viete. Tak vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za podporu a prajem vám všetko dobré a majte sa pekne. Ahojte, čaute.